No a ešte keď vás mám na telefóne, by som sa vás teda chcela spýtať, že ako vy vidíte vývoj po voľbách, že či to vidíte optimisticky alebo pesimisticky, alebo patovo. No počkaj, ale aby nám bolo jasné, my ťa máme na telefóne, nie ty nás. My nie sme v tvojej relácii, ty si v našej relácii. Ako, nejak si sa nechala uniesť. My ti kladieme otázky, nie ty nám kladieš otázky a mne dáva odpovede pán moderátor. Preboha živa, kde sme sa to dopracovali, Adrian? Kam si zmizol, Adrian, pod stolom? Haló, haló, haló. Pán moderátor, nože mi polož odpoveď. No, nože mi polož odpoveď. No ako to vie, my to vidíme vždy optimisticky, inak by sme si sem nesadli každé ráno a nedreli pant. Takže ja to vidím optimisticky. Tak to ti poviem, že po 1. októbri, ja to vidím tak, po 1. októbri, nech to dopadne akokoľvek, o prácu neprídeme. Nebude dôvod zavrieť Infovojnu, aj aspoň nie z našej strany. Teda. To určite, hej. Takže určite aj volebné štúdie bude po voľbách fungovať, aj my budeme fungovať. Držme bude povolebné, áno. No, už bude povolebné, držme si palce a ďakujeme ti, Mima, za tento vstup. Ďakujem vám, díky. Držte sa aj vy a ďakujem aj vám za vašu prácu. Čaute, držte sa. No. Ahoj. To sú tieto profesionálne, one. Ak sa to povie. Deformácie. Deformáciou. Ale je to úplne v poriadku.